Bytovú výstavbu na Slovensku aj v 4. štvrťroku minulého roka ovplyvňovali výkyvy v počtoch začatých a dokončených bytov v súvislosti s pandemickou situáciou. V posledných 3 mesiacoch roku 2021 bolo skolaudovaných viac ako 6600 bytov, čo bolo o 2,5% menej ako v rovnakom čase v roku 2020. Rovnaký pokles zaznamenali dokončené byty aj v porovnaní s rokom 2019, teda s obdobím pred pandémiou. Situácia v krajoch bola značne rozkolísaná. K úbytku dokončených bytov došlo v 4 z 8 krajov Slovenska, najviac v Žilinskom kraji o 33%. V porovnaní so záverom roka 2019 aktuálne poklesol počet dokončených bytov až v 5 krajoch. Najvýraznejšie v Banskobystrickom kraji o 38%. Opačný trend nastal v počte začatých bytov. V 4. štvrťroku roka 2021 vydali stavebné úrady povolenia na výstavbu takmer 7500 bytov. Bolo to približne o polovicu viac ako v rovnakom období roka 2020 a súčasne o 15% viac ako v období pred pandémiou, teda v roku 2019. Celkovo sa v roku 2021 na Slovensku dokončilo viac ako 20 600 bytov. Počet dokončených bytov medziročne klesol o 4%. V porovnaní s rokom 2019 zaznamenali len nepatrný nárast o 2,4%. Z regionálneho hľadiska medziročne klesol počet dokončených bytov v 4 krajoch, najmä v Bratislavskom kraji o 17% a v Košickom kraji o 16%. Najvyššie rasty počtu dokončených bytov sa prejavili v Nitrianskom kraji o 21% a v Prešovskom o 15%. V porovnaní s rovnakým obdobím pred pandémiou, teda v porovnaní s rokom 2019, pokles počtu dokončených bytov nastal len v Banskobystrickom kraji približne o 1/4 a v Bratislavskom kraji o 17%. V priebehu roka 2021 sa začala výstavba 24 500 bytov a bol to najvyšší počet začatých bytov za posledných 12 rokov.